people with the same stuff. You really think you're different? Okay. 15 klikov, 920 oficiálne. Toto je jak maratón, ktorý sám. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. 935, kámo, 19 minút. 15 klikov a bude mať 950, už ma kámo bolia ruky. 955 klikov, kámo. 970 klikov, 970 klikov a môj gól, nový gól je to stihnúť pod 20 minút, ešte 30 klikov za 30 sekúnd. Poďme. Dobre, posledných 30 klikov, kámo. Kámo. Chýba mi 10 do 1000 a 10 sekúnd do 20 minút. To znamená nič iné, iba to, že to zvládnem do 20 minút, kámo. Váš obľúbený gym influencer, ty kokos. Crazy. Klikov, 10 klikov, 20 minút, presne.